Panikero samozrejme guandia zastaví místa alebo kalaveci, he? Potles možno že sú andela leso. Panikeras. Teológie sú králi. Takže mali sme prvú časť a tá bola o modlitbe. O modlitbe, super, to je dobré, že si to zapamätali. Ďakujem, že ma diskutovali. Takže čo si myslíte, je modlitba dôležitá? Ako je podľa vás dôležitá modlitba? Jednoducho bez modlitby sa kresťan nemôže žiť. Bez modlitby sa nedá páčiť Bohu. Amen? A kto je z vás, bez čoho sa nedá páčiť ešte Bohu? Bez? Viery. A to ideme, ak na každú časť tevakeľov. Takže máte teraz uši otvorené. O telo odpočuvíme, ale keď pále, ak na tam prekalo duchosť. Otvorte okana, o Janka dalo pomrade, lebo ak na začne ideme do sekcie, do section viery. A tam nás bude sprevádzať náš brat Arpi. Však? Podpes nápis? OK. Arpi, predávam ti slovo, Boh ťa žehná. Halleluja. Kikita Petra Razinen. Dešara ke preskere tam. OK. Čuňam sa je modlitba. Macova Peňa hovorí modlitba. Svetom duchosť. Možno zavolete, ale môžeme to Svetom duchosť. Ďalej, nekto chce, ale Boh je ubranie, túžba im. Zákonnom chodíme kresťan, ver Bohu a Bleského ducha. Akana? Akana? Halleluja. Takže odevkáme bolestivý túžba, bolestivé prianie i zákonnou chodíme kresťan, ktorý Bohu a do Svetého Duchu. Je to na voli človeka, ale na to, že Boh chce. Dobre ti je byť, modliť sa, pýtať sa Pána. Co som? Bejnovali. Je čo také vyčili. OK. Keď nie si pokrstený Duchom Svätým, dneska sa budeme modliť. Biblia si kado na poštoli Alenas, ktorý nás poskieroval svaté a boli pokrstení Duchom Svätým. Na Kerovoda Manuška a Kerovoda od Avke sa Bobo, andou Páni, pokrstený Duchom Svätým. Ako sa stal Bohom Páni, že ponorí do ľudí, podľa toho, čo bolo, tak Boh ťa chce ponoriť do ducha. Amen? Chceš mi ponoriť do ducha? To nie je to, že si ponoril celý deň do Biblii. Je. OK. Ale čo sa to Biblii? Aké hľadanie Pavol Pačarino? Hľadíme si stine, či sa dopačaríme, alebo nás sa dopačaríme. A ne sa opačaríme sa Andro pačaríme, alebo Andro pačaríme, alebo sa, a ne úplne Ave viera. A ne staví viera sa. Tá som vám stedno, budva keraz, ale sa mi viera píraz. A ne sa mi viera píraz tu a da viera. Ando halleluja. Ando halleluja. Ako nám sa prečívala Sojenka, ne? OK, sorry. Možno, že tu tým chaos. Môžeme sok peskerovať, stan peskerovať, soske pača, soske napača jekva, soske karabine nepíra v kade, nepíra v kode,
kade je náboženstvo, kode je tiež pača, kode šaty pača, sa že neviem, aké som sa som. Ale do chudábe zajde kamoviť. Kamote nám je zinel, pandelka na jeketa, ne? Lebo modlitba a viera idú spoločne, ok? A viete sa do Židom 6. kapitola, 11. kapitola, 6. verš. Odehýrive, Genola Romarite, a bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu, lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že tí, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Tu je rôzne preklady AD, ale je pen. Jak pen, ne? Mali rohačkov preklad, a tu je AD jeden. Takže penade, že nám to pačaníme, že olako bez kamente modlíme, vlastne musia mať vieru. Ten, kto sa nemodlí, nemá vieru. Môže to byť tak? Nemusí to tak byť. Nestále sa chceme modliť, môžeme mať vieru. Môžeme mať vieru. Ale kade penal, že ty omanuš, ale anodem, ten omanuš peskano, te modlina, alebo bez te modlina, alebo matile stavlanestvo, omušina te pačan, ande peskero ilo, že otel hýne. Že Boh existuje. Boh existuje, že jeho existencia je pre teba normálna vec. Vietor vidíš? Vidíš vietor? Ale je pre teba normálne, že dýcha. Nevidíš to, nehmatáš to. No síce ten kreator, môžeš ten luft nejak to zmaknúť. Ale Biblia povie, Boha nevidíme a veríme v Neho. Je to tak? Nevidíš Boha a dneska si tu? Videla si Boha? A prečo si tu? Lebo mama tu je. Že máš rada Boha. No? Kto tu na tých ale delves? Biblia to nie je jediný. A tým je Ježiš. Biblia hovorí, že Boh je neviditeľný pre naše oči. Ale u Ježiša rada Peťa blahoslavení čistého srdcia, lebo oni uvidia a žia. Boha. Amen? Bez viery není možné ľúbiť sa Bohu. Bo musí veriť, že je. Otázka je ináka, prečo viera? Pastor, prečo viera? Budeme trošku spolupracovať. Mám tu niekde bakila, ale chcem s vami spolupracovať. Hádzať do vás. The Jonas Pen. The Jonas Pen Health. Když to značí, najde to ľudí pekne. Prečo viera, pastor? Keď si mám predstaviť. Lebo jednoducho sa zaoskali do biopačalite na to teraz sa pačilo na tabletke, ale viera je základ a malé pačalitánstvo. Viera je základ všetkého. Ale možno je základ. To by dal lepší trik, ktorý môj vypráva späť. To nič sa nestane, keď povieš, že všetci s páskom. Nevidíš, že viera. Čo? Viera, koľko? Píšte mašina na viere. Je. Vyskúšali. Čujem vám? Čujem vám. Teraz mi došli, za dožal škáku. Opačalite sa. Viera. Prečo práve Boh si vyvolil, aby ľudia začali veriť? Aby ľudia mali vieru. Prečo práve viera pohýba tvojim životom? Prečo práve to slovo viera?
Soske napríklad znamená, že mám adevaleso. Ale presne soske viera. Ja to chcem vám povedať, aby ste si to zapamätali. Lebo viera zasahuje tvoju voľu. Viera má niečo spoločné s tvojou voľou. Nemôže zasahovať ani Boh, ani diabol. My máme, tak ako človek, tak ako Boh je trojediný, tak aj my ľudia sme trojediní. Počuli sme, máme dušu, máme telo a máme ducha. A v našej duši sú tri veci, tri systémy, tri dobré, to môžeme mať. Tri vlastnosti, tri veci, tri veci sú však identifikéne, že tak je duša. Teda je tri vody, tri mysle, tri city a tri voľa. Voľa, voľa funguje ako pijavka páne radíme, alebo pijavka kave. Tutte rozhodníme za kana Sofia. A na to te chovava, dui mare, extravava je blízka, to je haperské avri, oda sú perské púka, me leha avri, ale toto robí tvoja voľa. A ne ty voľa a rozhodníme spolu. A odel perské peňa, me mandal, to je slovo. Me mandal leda a dadine, alebo lako pačana, to je slobodne perské rozhodníme. A viera zasahuje tvoju voľu. Tvoju dušu. A keď ma čakám, predtým, keď som neveril v Ježiša, v Boha, mal som vieru, alebo som nemal vieru? Mal som vieru. Veril si, že napáčala sa mňa budú mi, ale vám pokračujú. Ale na Bože sa páčila. Ale Boha ma páčila sa mňa. Je to tak? Ale je samozrejme, ako náhoda, kde sa všelijakým spôsobom vykreslíme. Kada je nám avri, kada mi podíňam ale kure. Alebo sa si kriam tej pírame, veď sa kangeri. Aj tu. Aj tieto ďalekali kangeri, podľavke, ktoré sa ve veru nestumenie, ktoré sa ve náboženstvo, to je páči. A to nemá sa, že to je rozdiel. Že musí byť tej viery, ale viera, pretože to je smúkiet, ale to sa každé sa páčilo, musí byť niečo. Aká? Tvoja viera, ty predtým, keď si neverila, až teraz tak, že som bola po svete, ale ty si mal vieru. Biblia si kala. Ja sme mali vieru. Pačila sa mnou na závodu nača. Uča to. Pačila sa mnou na Biblia, ale nie sa pačila. Svojím spôsobom. Svojím poznaním. Aké sa nabrýbalila. Aké sa tu cikade. Aké spačala. Ale mala si vieru. Mal si vieru. A šikane, že nás sa pačila. Ale keď nám vieru Ježiš, Lega, Jeva. Kaj má sa Biblia? Áno, mali 11:8. Viete? Mali 11:8. Marek 11:8. Vyšte zim je vidné, takže to... Lukáš 18:8.
zastane. Ale keď príde Syn človeka, či nájde vieru na zemi? Però vabbè, o aveva per culo, non posso che non riesci a fare teatro. Lui ha detto che ci stanno dati. A cara celor che aveva o Ježiš. A rakiel opačil per culo. Nájde vieru na zemi? Čo by dneska našiel Ježiš, keby prišiel? Ako by ťa našiel Ježiš? Si vo viere? Čo by našiel teraz Ježiš na zemi? Našiel by svoju církev, že verí v Neho? Našiel. Ktorých by našiel? Niektorých by našiel. Ježiš vedia, ja by sme mali vieru Božiu. Aká to je tá viera Božia? Aká je to tá viera Božia? Povedzme, rozpávame sa. Vedia, že to je viera Božia. Viera Božia je tá, ktorá ti hovorí vo svojom srdci, ale ty ročíte, že Ježiš je živý. Viera Božia je tá, ktorá vo tvojom vnútri si presvedčený o tom, že Ježiš je tvojim pánom. Že Ježiš je spasiteľ. Že Ježiš je Boh. Že Ježiš je záchranca. Ty, slovo viera, ale mám volal v gréckom pistis. Slovo viera, ale mám volal, lebo Biblia sa zjedime na gréčtina, ale darí kado, sa nezaberieme viera, alebo verí, alebo presvedčí, ide vidíme slovo pistis. To znamená verí, viera, presvedčenie. To, ale kada vi nas Biblija, a vi nas kada pistis, znamená, že som, nie že len verím, ale som presvedčený o tom, že to je tak. Som presvedčený, že je to tak. A do Židov, ale žaláme Židov, a raka to spívalo Židov 11. kapitola, odehiníme, čo je viera. Židov 11. kapitola, prvý verš. A viera je podstatou toho, čo sa človek nadeje, presvedčený o veciach, ktoré sa nevidia. No? Ale? Co je neviera? Romane sa týka peňova. Páčali veľmi? Podstata? A že vám máte podstata? Ale zrejme základ všetkého. Zrejme ona som kandá na živike nekýve. A čo sa človek nadieje, presvedčený o veciach, ktoré sa nevidia. Ale Ježiš nadíkes? Ale páči. Si presvedčený, ale hinovala. Presvedčený, ale hinovala. Že opačali be, amen, alebo presvedčený, že nadíkes, ale nič. Gdje pokračujem vredu. Lebo mne dostali svedectvo starší predkovia. Vierom rozumieme, že sú také spojení slovom Božím, áno i tomu, že nie z viditeľných vecí povstalo to, čo sa vidí. Sakara sú dike zakara, prišiel z neviditeľného sveta. Odeka i nové.
o hviezdy, epu, oka, o stromy. Библија си као прва Дженесис си кажа дека само од Кедја. Од Бог не рече вас алавеци. Он то видел во својом срци, он то видел во својом духу, а поведаше некој. Виж? И ми сме на jeho образ уробени. Keď Бог справил човека, он се позерал на својот сина, лебо ти си образ. Ježiš je obraz neviditeľného Boha. Nevidíme, ale o prvých Kolossenským, odehníme, že alebo 3. Kolossenským, odehníme, že Ježiš je obraz neviditeľného Boha. A keď stvoril človeka Boh, tak pozeral na Ježiša. Na jeho obraz sa robil. Na svoj obraz sa robil Boh. A keď nás Boh robil na svoj obraz, tak nie len, že urobil nám len dušu, telo a ducha, ale chce, on urobil aj naše žitie, naše bytie, aby fungovalo tak, ako jeho. Ale sme žili vo viere. Boh tiež robí vo viere veci. Viere samého seba. Co je to? Ježiš, syn a otec. Otec verí v syna a syn verí v otca. A Duch Svätý verí v syna a otec v Ducha Svätého. Alebo opačne. Syn miluje otca a otec miluje syna. A tak keď zoberie, že jediný Boh, tak Boh miluje sám seba. Sám seba. Ono je to trošku, ono tu keď zvrahím, samo šepeno, že Boh miluje sám seba. Není to také jak sebestko, alebo so, nie. Lebo Boh, trojedinosť, je veľká. Otec, Syn a Duch Svätý. To je väčšie. To tak zostane. Boh miluje Otca, Syn miluje... Boh miluje Otca, mama nie. Otec miluje Syna, Syn miluje Otca, Duch Svätý miluje Syna, Otca a tak. A potom, keď to zoberie, tak jeden Boh. A Boh miluje... Viete, evanjelium je to, že my si myslíme, že Ježiš prišiel, aby nás tu nazad. Nie. Ja sa robil otcovú vôľu. A v tej otcovej vôle je tvoja záchrana, moja záchrana. Otec, syna by miloval, otca by robil to, čo robil otec. My neveríme len, že Ježiš je. Aj keď našou vierou, hlavnú časť, o to, že sme presvedčení, alebo ten predmet našej viery je len Ježiš. Lebo keď poznáme Ježiša, poznáme aj Otca. Lebo nikto nepríde k môjmu Otcovi bez skrze mňa. A teraz máte Bohu. Ale v Ježišu takisto nemôžeš prísť tak. Komu? Otec je Syn. 16. kapitola Matúš. Poďme ideme do 16. kapitoly Matúš. Čo tam je napísané? Čo
zjavil? Môj Otec nebeský. Tvoja na čo je založená viera. Kristusova, ktorá znamená na viera v Boha živého, že Ježiš vedel. Keď ja prídem, či nájdem na zemi tú vieru. Poviem ti, na čo je založená. Je založená na tom, či ti zjaví Otec nebeský, kto je Kristus, kto je Boží syn. Na tom je založený. Nie na tom, čo povie ti. Môžeme, o evanjeliu máme kázať. Počúvaj ma dobre. Evanjelium, Ježiš povedal, chodte a kážte evanjelium, pokiaľ nepríde. Je to tak? Toto máme robiť. Len toto máme robiť. I zakázať Božie slovo. Evanjelium. Obsah evanjelia. Čo je evanjelium? Obsah evanjelia? Obsah evanjelia je, že Boh poslal svojho syna na túto zem. Aby spasil, aby vykonal Otcovú voľu, aby spasil to, čo bolo stratené. A to si ty a ja. To moja voľa. To prišiel, to je obsah evanjelia. A potom v tom, že čo prišiel, čo sa zjavuje skrze syna, že my sme hriešni, sme stratení a potrebujeme Ježiša Krista, lebo Boh ho dal len jeho, aby sa človek dostal, aby bol spasený, aby nešiel do pekla. To je pravda, toto je obsah evanjelia. Nič viacej. Toto máme hovoriť. Ale aby zjavil, aby človek pochopil, aby mal tú vieru Krista. Toto nie je tvoja ani moja úloha. Toto je úloha Otca nebeského. To je úloha trojjediného Boha. To je práca Ducha Svätého. To je práca, ktorú Ježiš urobil na kríži. To je to, čo Boh hovorí, ak teraz hovorí Matúšovi, Matúš Hera. Môj Otec ti to zjaví. Máš to zjavené od Boha, kto je Kristus? Máš zjavené od Boha, kto je Kristus v tvojom živote? Poznal si, že keď on není v tvojom živote, že môžeš tu sedieť, môžeš chodiť do kostola, môžeš sa modliť, ale keď on není v tvojom živote, si stratený. Keď tvoja viera, keď neveríš, že Ježiš je spasiteľ, že Ježiš je ten jediný cesta, pravda i život, že Ježiš je chlieb života, že hovorí, že bez mňa nemôžete nič robiť. Že keď to nebudeš veriť, toto keď nebudeš mať zjavené, aby si veril. A teraz, keď prišiel Ježiš, hovorí, či nájdeš tu na zemi vieru Božiu. O kom to hovorí? O čom to hovorí? Hovorí, či ti vlastne ty vieš, čo som ja? Vlastne ty vieš, koho ty vlastne veríš? Lebo keď nebudeme vedieť, že koho vlastne veríme, my sa nebudeme ani modliť. Jak naša sestra povedala. Nemôžeme ísť sa modliť, pokiaľ nebudeme vedieť, že Ježiš je Kristus a on je kráľ kráľov a pán pánov a čokoľvek mu poviem, on sa od mňa postará. Veríš to? Alebo dneska potom, keď pôjdeš tam? Ježiš vedel o tom, prečo prišiel na zem. Židia máme problém s tým. Židia mali problém. Máme hrozné náboženstva. Keď príde Ježiš na zemi, nájde plno náboženstva. Hovorí sa najmenej 10 000, viac než 10 000 náboženstva hymprikali puch. A keby ja som bol zase neveriaci, tak mám problém, do ktorého mám ísť veriť. Káme na teba. Kde? Poznal ľudí, ale ty dneska máš zjavené, že to je Kristus. Ty dneska máš zjavené, že to je Kristus. Koľkí ľudia hľadajú Boha, ale nenájdu ho, lebo to nemajú zjavené. Najde to, Kristina? Sme v tvojej milosti, a nemilosti. Presne tak. Presne. To, že ty si dneska tu a veríš Krista, že on je tvoj spasiteľ, to je milosť. Biblia hovorí, že to je milosť. Vieš, čo je milosť? Keď niekto dostane do živote alebo trest smrti a napíše prezidentovi, on má posledné slovo, že ho môže omilostiť, tak napíše list. A ten list ho prečíta jeho kancelár. Teda ten žiada ťa o milosť. A teraz na ňom vie, či ti dá milosť, alebo nie. A keď dostane ten väzeň milosť, čo sa stane? Ten je
Vidíš, ako sme tam dali. Čo sa bude diať? Taký by som prezident bol by som napísal. Dávam ti milosť za ľuďarská robo, čo si robí. Ježiš čo urobí? Ježiš dáva milosť. Prišla jedna zlá žena, ja neviem, že vás som vás kieral. Tu ste mi, ale bola zlá žena a urobila tú zohrozu. A prišli ku nemu ľudia, veriaci ľudia, ktorí verili v Jehova, ktorí mu Mojžiš im dal. Toho prišli a im tento zákon hovoril, že takú ženu ukameňujte, zabíjte. A išli a chceli ju ukameňovať. A tam bol Ježiš. Mojžiš s ním tam bol. Boh osobne tam bol. Aleluja. On tam bol sedel. A hovorím, že čo písal. Čo si myslíte? Dávam otázku. Keby ukameňovali tú ženu, že viete, čo on Ježiš povedal? Teraz mi povedal. Neodpovedal. Prečo? Lebo podľa zákona mali právo. Ale mali urobili jednu chybu. Že sa pýtali toho nášho dobrého Pána Boha, Pána Ježiša Krista. A viete čo? Ježiš nechce nás zabiť. On vie náš koniec lepšie než my. Ale predtým chce nám pomôcť, chce nám poradiť, chce nám zjať. To je on. To je on. Ešte to dieťa, týkajte čo? Ona je istotná, že to tá mama je jej mama. Ona je istotná. Ale keby som ju zobral preč, na 10 rokov nie na 20, to je dobre. To je nemôže presť preč mi oprezať. To budeme čalo. Ona zabudne pre jej. Je to tak? Ale vidíte, ako dospela ku nej. Ja som si 100% že ona spôsobila tomu mamu. A neviem čo? Od 90 bola tu bola, ale teraz stretla. A ten cít, ktorý mal dieťaťom a mamu a rodinu, človek má úplne zakotvené vo svojej duši, vo svojom rodine. Amen. Naša duša bola stvorená od Boha. On je stvoriteľ, on je matka a otec našej duše. Ale pretože sme zrešili, že boli preč. Ale prišiel čas, keď prišiel Kristus, keď prišlo slovo Božie do nášho života, naša duša, Boh nám zjavil, kto je Kristus, kto je Boh, kto je Ježiš. A keď naša duša spoznala, že Ježiš je Boh, že Ježiš je stvoriteľ našej duše. On vlastne spoznal stvoriteľa, svoju mamu, otca spoznal duša. Jak to detsko spoznal svoju mamu, tak naša duša spoznala Boha po svojho otca. Kristovi. Keď Ježiš hovorí, čo hovoríte vy o mne? Spoznávate o mňa? Kto som ja? Čo som vás pre vás? Ježiš vedel o tých 12 apoštolov všetko. Všetko vedel o nich. Všetko vedel. On vedel aj o Judášovi, že ho zradí. On vedel. A ja si myslím, že tam bol Ježiš pripravený aj pre ňa. Len jeden bol, ktorý mu bol zjavený. Teraz dobre počúvať. Či neboli mať aj ostatní zjavení, čo by tam boli? 11? Ale prečo len ten? Lebo Boh sa rozhodne tak moc. Tomu zjavení. To si zapamäť. Nemôžeš to ovplyvniť. Môžeš vlastne Evanjelium, môžeš robiť divy zázraky. A na to, aby človek bol spasený, aby bol zjavený Boh, aby bol zjavil, kto je Ježiš, to môžeš mať. Je to Otec.
Je to Otec, ktorý zjavuje. To je Syn. A Syn zjavuje, kto je? Otec zjavuje a Syn. Poviem jedno. Sú plno náboženstva falošné, ktoré hovorí, že Ježiš je Otec, Ježiš je Duch Svätý, Ježiš je všetko. To je blúd. Ježiš je Boží Syn. Jeho existencia predtým bolo Boží Syn, Slovo Boží. Duch. Ale keď prišiel dole, narodil sa, už Boží Syn sa stal Ježišom Kristom. A tak aj zostane na veky. Už nebude nikdy oddelený Ježiš ako človek, ale Boh ako Syn ako Boh oddelený. Nie. Boh robil nový prototyp ľudí, človeka. Boh a človek spolu. A tým je Ježiš Kristus, ktorý stojí za nami, ktorý stojí pre tebou a pre vami. To nepochopíme, pokiaľ nám Boh nezjaví. Ježiš sa nenarodil tak, ako ty a ja. Chceš vedieť, ako Ježiš sa narodil? Presne. Mária? Bolo už také dievča, moje Estera, 15-16 roky. Prišiel k nej anjel. Vieš, anjel neprišiel pomôcť kolie. Vieš čo? Vieš čo? Nemôžeš povedať si. Bože, chceš povedať Bože? A Maria, hej, alebo nie. Nie, to nebolo tak. Nie, to nebolo tak. Pretože Boh prišiel na to, že ty to budeš, že toto sa stane v tvojom živote. Ona bola vyvolená, ona bola predurčená na to, aby porodila Božieho, aby porodila Ježiša. Nie Božieho, ale Ježiša Krista. Božieho Syna. Ako to povedal, táto správa doneslo plno náboženstva. Plno. A nesme tu teraz rozoberať. Teraz je to náboženstvo Marii. Máme predmetom viery, keď nebude Mária. Môže byť tam aj Otec a Syn a Duch, ale musí tam byť ešte aj Mária. Keď to nebude, koniec. Biblia to neukazuje, to nie je biblické. Biblia sa ukazuje len 3. Ja krstil Ježiša, Otec rozpráva. Toto je môj milovaný Syn. A prišiel Duch Svätý na ňo. A tam je trojediná Boha, tá odvíka pre Debres, ale trojedinosť Ketana. Spolu išli. Tam nevidíme Máriu, aby bola evangelista. Potom Židom hovorí, že jeden je prostredník medzi Bohom a človekom. A tým je Kristus. Chcem, aby si trošku rozumel tomu. Preto sú nepochopené veci, preto sú vznikli plno náboženstva, lebo nepochopili, prihodili, alebo odobrali. Zaraz jeho vysvetkovia odobrali všetko. Sú to kresťanské náboženstva, ale nie je to tak, podľa Biblie sa alebo ako Boh hovorí, že keď prídem, či nájdem tú vieru Božiu. Nájdem tu náboženstva, ale môže nájsť plno kresťanské náboženstvo. Ale keď základom nebude zjavený Kristus v ľuďoch, kto je Kristus, kto je Ježiš, to je falošné náboženstvo. Je to falošná viera. Fakticky nemáš vieru, takto ako Boh by chcel, aby si mal. Boli tam Židia, boli tam 12 apoštolovia, ktorí mali vieru Boha. Boha mali vieru. Boli vychovaní tradíciami a náboženským judaizmom. Viete, čo je judaizmom? Judaizmus znamená tá viera, ktorá vyučuje o tom, čo sa zjavil Mojžišovi Boh národom na Sinaj. A to vrchu, to je judaizmus, to vlastne prvá ulica o judaizmu. Tam Boh dal náboženstvo. A teraz píše tam Ježiš hovorí, že každý, kto verí v Boha, bude mať väčší život. Wow! Židia ho chceli ukamenovať. Sami! Čo ty vlastne tu chceš robiť? Ty chceš ničiť naše náboženstvo? Ty chceš povedať, že náš Boh je falošný Boh? Keď budeš hlásať evangelium a v tvojom
tvoj obsah nebude Ježiš Kristus, váš falošné evanjelium, falošné náboženstvo pcháš ľuďom. Ale v tvojom evanjeliu má byť zjavený v tvojom živote Kristus, to je On. To je Ježiš. Amen? Čo by si ty sám povedal? Keby sa ťa dneska Ježiš pýtal. Kto som ja pre teba? Napíš si to na papier. Prosím ťa, buď taký dobrý, napíš si to na papier. Čo by som odpovedal, keby dneska sa ma pýtal Ježiš, čo to je pre mňa? Čo by si odpovedal? Ale tak nemusíš mi to teraz odpovedať, ale keď budeš sám, úprimne si to odpovedal. Ešte nemám niekedy problém. Som to otázka. Lebo nestále je to tak. A musím potom hneď zmeniť svoje rozmýšľanie, svoje konanie, svoje chodenie a svoje rozprávanie, aj svoje žitie podľa toho, čo chcem povedať. O tom, že to je On v mojom živote. Viete, aký je rozdiel? Ja som si tu, Maňo Presvienka, som vám dal trošku, koľko náboženstva sú na tejto zemi. Ja som vám tu dal len pár, a možno, že ste sa tu stretli, lebo mám vícko hin ADN náboženstva. ADN mám vícko hin. Kresťanstvo ďalej. Kresťanstvo hin, ktorí hovoria, že Kristus je ich Pán. Ale aj tie kresťanstvo sa rozdeľujú. Rozdeľujú sa na náboženské, ktoré vytrhujú vonku podstatu Ježiša Krista, či je Boh, či ja neviem, či je Spasiteľ. Vytrhujú vonku, či je stredom toho evanjelia, alebo stredom toho náboženstva, keď nie Kristus je falošný. Hovoria si, že sú kresťania, ale keď pomieni stredom všetkého, tak Biblia ukáže, že to falošné náboženstvo. Potom je tu veľa z toho najstaršieho judaizmus. Čo nehovorím? Judaizmus to sú Židia. Odkiaľ vychádza Ježiš, farizei, zákonníci, to je najstaršie náboženstvo, ktorým sa ukázal Jehova, to je pravý Boh. Možišovi sa ukázal. Ale keď prišiel Ježiš, že ja robím novú službu. Bola stará zmluva, ktorú urobil Boh s Mojžišom. Chcete vidieť? Nájdete si prvý list Jana, Evangelium Jana. Evangelium Jana, 1. kapitola. Máte? 17. verš. 1. kapitola, 17. verš. To má niekto prečítať. Lebo zákon bol daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda stala sa skrze Ježiša Krista. Zákon bol daný skrze Mojžiša. Tu vznikol judaizmus. Ale keď prišiel Ježiš, povedal, ja robím znovu zmluvu s vami. On nechcel robiť zmluvu len s pohanmi. On chcel robiť zmluvu so Židmi. Lebo on prišiel do židovského národa. On sa narodil. Ja som, keď prišla tu tá Sirčanka, aby vyhnal démona zo ja som poslaný ľuďom, izraelským deťom. Ja nie som poslaný pohanom. Ale vieme, že Ježiš aj tak uzdravil. To hovoria, vykladači písma, že to bolo prorocké, že Boh navštíví aj pohanov. My sme pohania. Romovia sú pohania? Yes. Kde na vás podá po Facebook aj si výklady, vykladáme Alas, India, Španielsko, Amerika, Židia a Romaňanstvo.
Może to być na tenacie, ale wiecie, to będzie, że nie powiem, ale ja nie wiem, to jest porodki jasne. Ja nie wiem, to jest porodki jasne. Nasze tradycje jako súhlasia z niektorými národmi, máme to židovským národom, máme veľa spoločného. Kto vie, možno, že sme, možno, že nie. Ale ten povedal, že Ježiš bol zo Žid. Ježiš nebol Boha, Ježiš bol Žid. Takže vychádza z toho, že judaizmus je židovské náboženstvo. Potom máme hinduizmus, ale bez narakýnkane náboženstvo. Hinduizmus viete, čo to je? Neviete? Je to indické náboženstvo. Taká ktorá som páčená káva. To je penožný základom svojho národov. Lamanizmus. Čože bol lamanizmus? No. Budha a kráľoveci, reinkarnácia. Buddhizmus. Pezitubeni. Martin Luther, poznáte, on donesol, že katolická církev učila, že keď chceš byť spasený, musíš niečo robiť. Katolická církev to učila, nedávno to zrušila, že to tak nie je, že tiež skrze vieru. Ale Luther prišiel pred 500 rokmi a povedal, že človek nemusí robiť dobré skutky, aby bol spasený. Človek stačí mu bude veriť. Nemusí nič človek robiť. Na to, aby si mohol byť spasený, stačí ti dneska uveriť a keď zober si spasený. Takže Martin Luther doniesol, že ľudia sú spasení skrze vieru a to je pravda. A to je pravda. Ježiš povedal, že ten, kto bude veriť, dostane večný život. Prečo Ježiš nepovedal, že ten, kto bude niečo robiť pre mňa, dostane večný život? To, keď mi to povieš, ty máš to sladké nič. Ale urobí ti moja žena pravdu. Keď mi to povieš. Prečo Ježiš nepovedal, že stačí robiť pre mňa, a čo urobíš a budeš vlastne ja stačí, že budeš veriť. Dneska to není také. Keby si začala veriť, ďalej Ježiš. Nie? Henriku, máš to na jazyku, ty dáš hovačka? Lebo nie zo skrytov je človek spasený, ale... Hej, to je pravda. Ale téma je so skrytá agenda, že stačí, že urobíš mi, dáš mi človeka. Urobíš mi na dobrý skutok a bude spasený. Ale vedľa, že budeš veriť Bohu a budeš spasený. Vierou sa páčime Bohu, nie skutkami. Dobre, to je písmo, ale ten mám jaké mám tak. Nemôžem ti povedať, že to je pravda. Lebo okrem ma tak. No, lebo bol to Boží dar. No, dobre. Máte všetci pravdu z toho. Ale, takže, povedz mi, prečo Ježiš nepovedal, vieš čo? Stačí, že kúpiš mi vodu, alebo Samaritánka mu dáva vodu, ne? Ale... Odpovedali človekovi, a on je, ale Ježiš je pokonaný. On chce, že modlíte, ale človeku nie. Takže človek povedal, ver, aby mu veril. Nie, že urobil na niečo tam nie. Ja som ťa povedal, soské odel, to Ježiš na hej. A... Je vychádzu? Amen. Je to tak. Prečo Boh dal podmienku vieru? Keby stačilo niečo urobiť, tak Ježiš by nemusel zomrieť za nás. Metalátke, ty musíš uveriť. To sa hej, to je jasné. Ešte raz. Nejaká halzmaška, či je to soká, pravda, niekedy batéria. Ne. Ešte raz to. Prečo Ježiš nepovedal, stačí dobrý skutok, keď mi urobíš, a tu je spasený, ale povedal, že ten, kto bude veriť, bude spasený.
Je tam jeden z iných dôvodov, prečo Ježiš to povedal. V dnešnej dobe je to ľahko. Nikto to neprenasleduje. Ty si slobodný, teraz budeš veriť od čo? Od koho? Nikto tak nebude nasledovať. Jedno z prvých vecí je to, že keby niekto tam v židovstve povedal, že ja verím v teba, že si môj spasiteľ, môj Boh, automaticky to zapomínam. Preto Boh povedal, že verte vo mňa. Skutky, my vieme, že skutky bez viery, aby si ich vyjadril. Dneska vieru Ježiša Krista je ľahké. Že to tak nikto neprenasleduje. Ale príde doba, hovorí Biblia, že budú kresťania prenasledovaní. Vtedy sa zjaví naša viera. Vtedy sa zjaví, kde sme. Niekto povedal, že má kanava, kedy povedal, a či písať Eva, a kala veci, a pola znamenia, a každý, kto nezoberie to znamenie, nebude kupovať, nebude mať čo jesť. Zároveň rodina sa naučané. Lebo ten, kto nezoberie, s tým vyjadrí, že verí v Krista. A? Či nájde Ježiš? Čo nájde Ježiš? Ako nás nájde Ježiš? Musíme si ušať prekýdať, prebrať. Lebo my nevieme, kedy ty vidíš. Preto stojím v tej viere, čo mi povedal Boh. Stojím v tom, čo mi zjavil Boh. Stojím v tom. A čestná mnoha som tedy, keď si kaj na Ježiš. Vyšli. A malo pravo mare vaša smerne služili. A ne sme ge ovalne bezleského. Ovinul pastierisku mám. A keď si Boh zjavuje svoje jemu nejaké veci a on ako dobrý pastier dáva vám na čas pecha. Vieš? On dáva dobrý pastier aj on musí jesť, aby mohol ďalším dať jesť. Aj on, to znamená jesť. On práva káže slovo, učí vás, si kajúci sa teď nám odpáčali, aby ste aj rastli vo viere. Tu meno tam Ila, zjavenia peské čas, ale tu mene kohin o Ježiš, vy ste uverili a teraz chodíte do zboru a teraz ste jedna rodina a teraz je ako církev živé Boh. Marek prichádza a učí vás. Hovorí Evangelium, modlí sa pred Bohom pre každú vašu dušu, pre každý vás sa modlí. Hovorí, Pane, ja chcem dneska len slovo, daj mi zjavy, kto je Kristus. A tak hore v nebi, modlí sa na nás Ježiš. Hovorí, že sa neustále modlí za nás každého. Amen? A tam Ježiš stojí pred Otcom a hovorí, chcel by si to vidieť. Chcel by si vidieť vo svojom srdci, čo má. A hovorí Otec, hovorí si svojmu Otcovi, Otče, máme tam svojho služobníka. Máme tam svojho služobníka. Pozdia Kytra, Marek. Otče, zjavni, kto som. Otče, ja ťa prosím, zjav Marekovi, kto som, aby mohol ďalším povedať, kto som ja. A tak prichádza Duch Svätý, bez Otca aj od Syna a príde na Mareka, hovorí, a mu všetko, mu hovorí o svojom duchu. Otec je dobrý, miluje Syna a Syn miluje Otca. Vieš čo, zjav dneska, to som ja, povedal, že som dneska chlieb, ktorý oni potrebujú ako za každý deň.